Nezlyháš, kým sa nevzdáš. Malý Adam bol chlapec, ktorý si nikdy nebol istý sám sebou. Vždy, keď sa do niečoho pustil, pri prvom neúspechu mal chuť to vzdať. Jedného dňa dostali v škole úlohu nakresliť obrázok, ktorý by vyjadroval ich najväčší sen. Adam dlho premýšľal, až nakoniec nakreslil veľký dom s krásnou záhradou. Bol to jeho sen, postaviť si raz dom pre svoju rodinu. Keď učiteľ prechádzal po triede, zastavil sa pri Adamovom stole. Pozrel sa na obrázok a povedal: Adam, tento dom je pekný, ale je nakreslený nepresne. Možno by si mal skúsiť niečo jednoduchšie. Adam cítil, ako sa mu zviera hrdlo. Zase nie je dosť dobrý. Už chcel papier pokrčiť a hodiť ho do koša, keď si všimol starého školníka, ktorý zametal chodbu a pozoroval ho. Chlapče, ak sa pri každej prekážke vzdáš, nikdy sa nikam nedostaneš, povedal mu ticho. Adam sa zamyslel. Možno mal školník pravdu. Namiesto toho, aby sa vzdal, rozhodol sa vylepšiť svoj obrázok. Začal sa viac učiť o kreslení, skúšal to znova a znova. Každým pokusom bol jeho dom krajší a prepracovanejší. O pár rokov neskôr už nebolo pochýb. Adam sa rozhodol stať architektom. Keď dokončil školu, postavil prvý dom, potom ďalší a nakoniec si splnil svoj sen. Postavil dom pre svoju rodinu. Jedného dňa, keď prechádzal po ulici a obdivoval svoju prácu, spomenul si na slová starého školníka. Nezlyháš, kým sa nevzdáš. A Adam už vedel, že mal pravdu.